Takže vidíte vy ľudia, pri druhom zápase na Matikape vidíme Argentína versus Rakúsko. Vidíme, že Julo nahral Dávidovi a Dávid skúša šancu a je to gól hneď v 12. sekunde. 1-0 nad Argentínou, Rakúsko vyhráva. Môžeme vidieť, že Boris má loptu. Môžeme vidieť, že Julo ide po ňom. A vidíme, že sa snaží Julo obrať, ale vidíme, že Andrej ukazuje na Borisa, aby mu nahral a tak sa aj stane. Však nie, nestane. Nahral Dávidovi, ale potom Dávid nahral Julovi a Julo ide dopredu, skúša šancu. Môžeme vidieť, že Andrej Balážik ide do toho najviac, jak mu ide a Boris sa ani tak nedá odradiť Julom. A vidíme, že Julom tiež sa nedá odradiť Borisom. Takže to je v podstate taký menší súboj. Môžeme vidieť, že Balážik má svoju loptu, majú pri sebe a chce strieľať, ale Julo mu v tom zabránil. A David si získal loptu tým v podstate, že Balážik a Julo zle kopli. Vidíme, že znova mal Balážik príležitosť, ale ju nevyužil. Takže to je taká menšia chyba. Môžeme vidieť, Julo nahráva Dávidovi. Dávid to trošku fail. No, trošku to nie že pokazil, ale no, toto sa určite stáva v futbale, to nie je na smiech. Vidíme, že Balážik sa na čomu čuduje, nevieme v čomu. Môžeme vidieť, že Dávid nahráva Julovi a znova Julo Dávidovi. Vidíme, že Dávid ide strieľať na bránu. Vidíme jeho nadšenosť v tvári a Julo už tiež je nadšený. A ide strieľať a Boris to chytil do rúk. Takže to není gól. Stále 1-0 pre Rakúsko. Vidíme, že Boris nahral Andrejovi, ale nič z toho nevzniklo a Julo získal loptu. Vidíme, že teraz ide Julo najväčšie bomby, aké vie. A môžeme vidieť, že Julo sa tam hrá pekne s Balážikom. Smiešné. A vidíme Davida, jak nahráva Julovi úplne dopredu a je to a není to gól. Fú, už som sa zľakol. Není to gól. Ja tu nikomu nefandím. Ja som iba komentátor, takže len tak. Takže stále je 1-0 pre Rakúsko. Dávid si pekne učesal vlasy, upravil a tak to je. Vidíme 1-1. Argentína vyrovnala. Takže 1-1, hej. Aj pre Argentínu, aj pre Rakúsko. Lepšie povedané. Môžeme vidieť, že Dávid nahráva Julovi a Julo si prešiel Balážika. Môžeme vidieť, že teraz Julo skúša svoju šancu, ale nahral Dávidovi. A Dávid tento skúša a není gól. Teraz Julo znova získa loptu, ale Boris ide po ňom najviac, jak vie. 2-1. A je to 1-2 pre Rakúsko. Argentína vyhráva o 1 gól. Prepáčte. Argentína prehráva o 1 gól. Rakúsko vyhráva o 1 gól. Takže 2-1 pre Rakúsko. Môžeme vidieť, že Boris teraz zakončil a nedal gól. Takže išlo ponad bránu, Takže môžeme vidieť, že Julo nahráva Dávidovi a Dávid to nevyužil. Nestihol. Nevadí. Môžeme vidieť, že Dávid sa snaží, ale Balážik nahral Borisovi. Boris nahral Balážikovi a Balážik dáva na 2-2. Takže Argentína vyrovnala s Rakúskom. Môžeme pekne zatlieskať. Môžeme vidieť, že Julo si prechádza. Je to 3-2 pre Rakúsko. Tiež môžeme zatlieskať. Oba tie štátiky sa snažia. Vyrovnávajú to tak, ako majú. A môžeme vidieť, že Rakúsko vyhráva 3-2 nad Argentínou. Takže Rakúsko vedie zatiaľ 3-2.
a Argentína dala 3-3. Vyrovnala to, vidíme, pekne to vyrovnala. Ja som sa teraz nepozeral, lebo som fandil, takže neviem, kto dal gól. Ale Argentína vyrovnala, je 3-3 stav, takže pekné to je. A Dávid to nezmenil. Takže stále ostáva 3-3. Môžeme vidieť Borisa, že má loptu. A určite nad čím rozmýšľa, jak čo. A vidíme, že Balážikovi nahral a Balážik tento nestrelil. Znova to strelil nad bránu. A Julo ten si prešiel Borisa a není to gól. Takže stále je stav 3-3 pre Argentínu aj Rakúsko. No, tak toto bude ešte napínavý zápas, lebo ešte máme dosť do konca zápasu. Môžeme vidieť, že Boris ide a je to jasný gól. Je to 4-3 pre Argentínu. Argentína vyhráva nad Rakúskom 4-3. Toto sa musí zapísať do histórie Maticupu, lebo takéto sa nám ešte v živote nestalo, že Argentína a Rakúsko, toto ešte v živote nebolo. Môžeme vidieť, že David robí kľúčky nad Balážikom, ale Balážik sa nedá odradiť a tým pádom David nahráva Julovi a Julo sa snažil nahrať, ale nešlo mu to. A vidíme, že ho ťahá za tričko, za ruku a v podstate Balážik vidíme, no neviem to zhodnotiť, či ho Julo hodil, alebo Balážik sa hodil. Neviem to zistiť, ale asi to, že mu nechtiac Julo dal nohu pod jeho nohu, že ho potkol nechtiac. A tak teraz Boris ide kopať priama. Takže penálta ešte, hej. Tak toto je napínavé, ale David mu tom braní a povedal, choď tam kopať. Takže to bude dokonca priamy kop. Podľa vás, ako to dopadne, napíšte do komentov. Môžeme vidieť, že teda Boris ide kopať priamy kop a není to gól. Takže je stále 4-3 stále. Takže môžeme vidieť, že nevyrovnal to Boris, takže stále 4-3 a vyhráva Argentína nad Rakúskom. Toto fakt sa musí zapísať do histórie. A vidíme, že David nahral Julovi a Julo to mení na 4-4. Aké krásne 4-4, vidíte? Toto je pravá história Maticupu. Takto to má pokračovať po celom Maticupe a určite to takto vyhrá jeden zo 16 štátikov, ktoré sa kvalifikovali na Maticup. Môžeme, že David tam fauloval Balážika, ale vraj to bolo čisté, takže nič sa nedialo. Vidíme, že David ide po rozhodcovi. Dosť smiešné. Ale nie, majú loptu Argentínčania. Takže môžeme, že Julo si oberá Balážika a Balážik to nechťa odkopol a Julo má teraz loptu, ale Balážik sa snaží obrať, ale kopol úplne za sieťku, takže Rakúsko má loptu. Vidíme, že Balážik je už mierne nahnevaný, čo značí tomu, že môže to otočiť svojimi nervami. Môžeme vidieť, že Julo sa nenechá odradiť a je to... A Rakúsko vyhráva 4-5 nad Argentínou. Musíme zatlieskať. To bolo všetko. Dajte like, odber a čaute.